Pretože priniesli sme minulý týždeň tú informáciu o tom, aké najhlúpejšie heslá zvykneme používať, že 1, 2, 3, 4 a podobne. Ondrej ale má presnú predstavu o tom, ako často by sme mohli heslá meniť. Dobré ráno, ideme. Dobré ráno. Manéver. Ako fajn. Často teda meniť heslá, keď už máme heslo 1, 2, 3, 4? Najčastejšie tie heslá sú teda naozaj také na Slovensku najpopulárnejšie, s tým NBU, to je také veľmi populárne, alebo vlastné meno, alebo heslo ako slovo. Lebo ľudia si myslia, že to je už tak otrepané, že to už nikoho ani nenapadne, to tomu možno dať. Napadne. Takže býva to tak, že dobre by bolo meniť heslo tak raz za mesiac, ale ono sa to ľahko povie a ťažšie urobí. Ja som si teda preventívne včera zmenil heslá, keďže u mňa je tých zariadení ako si trocha viacej, tak je to taká zábavka. To znamená, že chvíľku s tým strávim a potom ešte zaujímavé je, že slovenská anglická klávesnica Z-ko, keď je v tom hesle, tak to nie je také ľahké. Rozmýšľam vyhnúť asi Z-ko aj Y-ku, však? Áno. No. Ja skôr rozmýšľam nad tým, že ako si zapamätať tie hesla. Vieš, keď máš každý mesiac vymeniť a máš ako tri zariadenia, tri rôzne heslá. No mne sa už takto stalo, že som prišla. No skúsme trebárs také jednoduché slovo, že Bratislava. Hej, to si každý vie zapamätať. Áno. Bratislava. A teraz si zvolíme svoj vlastný kód, ako z tohoto urobiť nejaké heslo. Takže každé Ačko bude osmička, a tých je tri v tomto prípade, a každé Ičko bude jednotka, a ostatné treba znecháme. Toto je heslo, ktoré... No a k tomuto ešte, keď pridáme napríklad nakoniec nejaký znak takýto, tak z tohoto máme heslo, ktoré sa dá ľahko zapamätať, pretože vieme, ako sme ho robili, ale toto je silné heslo, ktoré nikto neuhádne. Ale pamätáte, že aké to bolo to číslo pri tom Ačku? Ale žijem úplne inom modeli. Neexistujú na to nejaké iné pomocky? Neexistujú, napríklad teda ja mám také, že dotykové heslá viem realizovať, tak trebárs, keď si zapnem svoj notebook alebo smartphone, tak už môžem zadať proste také nejaké ako písmo, také obrázkové heslo. To znamená, že on, to sa ľahko zapamätá, lebo ja viem, že aký tvar to bol. Áno. Toto bolo veľmi jednoduché, ja som to len tak pre takú názornosť urobil, ale keď je tam viacero tých pohybov, tak to nikto neuhádne. Je takéto heslo bezpečnejšie voči hackerom? Najbezpečnejšie podľa mňa, toto je, by som povedal, je to o niečo, o stupienok bezpečnejšie, ako v prípade toho, lebo vždycky existuje alternatíva, že keď zabudnem toto obrázkové heslo, tak to je nejaké heslo, ktoré je za tým, ktoré znova znamená nejaké písmenka. Najbezpečnejšie podľa môjho názoru je potom také heslo, že napríklad na notebooku mám snímač otlačkou prstov a tento otlačok prsta, to sa nedá taký stratiť. Taký identifikátor, že to sa nedá. Ani nahradiť, jednoducho to je také najbezpečnejšie, lenže nie každý počítač je týmto vybavený a môže byť niekedy fungovať. Nejaký problém, že si porežem ten prst. Popálim sa pri varení. Dá sa zadať samozrejme všetkých 10 prstov si môžem zadať, tak keď prídem o všetkých 10 prstov, tak asi nemám čo robiť na počítači. Asi áno, ale myslím, že aj tento je taká dobrá pomôcka. Napíšte si ho, zapíšte si ho, začnite ho všetci používať, ne? To nemám povedať. A tak miesto Ačka, nie 8, ale 2 napríklad. Ondrej Macka, našim počítačovým hosťom ešte nemaj bude a budeme zvedaví na vaše odpovede, ktoré posielate na celoránku a Zuzke Kostrábovej. Dnes riešime 8 alebo 6 hodinový pracovný čas. Som zvedavý, že aké odpovede prídu.